kým nám chala nedobehnú do ringu, tak si povieme niečo, čo to vlastne Wing Tsun je. Tuto ukážku vám predvedú žiaci Banskobystrickej a Zvolenskej školy. Wing Tsun je bojové umenie pochádzajúce z Číny. Jeho typickými črtami je všestrannosť. Do technik bojí rovnocene zapája dlane, kolena, lakte, nohy a peste. Funguje na základe logického konceptu, ktorý skracuje fázu rozhodovania a reakcie na báze dotykových vnemov. Túto definíciu som si samozrejme nevymyslel ja.